Ježišo, nechápeš, že takto to ďalej nejde? Aký máš cieľ? Chceš ísť do basy? Koľko tam chceš byť? 5 rokov, 10 alebo celý život? Sofia, musíme z niečoho žiť. Ale veď žijeme, nie, veď ja som čašníčka, otec je policajt, Vicky sa o seba dávno stará sama. A ty keby robíš to, čo robíš naozaj, automechanika, tak sme úplne v pohode. A ty vieš, koľko otec zarába? Áno, viem, koľko zarába. Vieš, no prosím. Ty tiež ako čašníčka veľa nezarobíš. A ja o tých kšeftoch v Emilovom servise radšej pomlčím. Hej, takže čo, do konca života budeš teraz pašerať, nie? Sofia, ja viem, že je to stres. Ale keby nebolo Zorky, polovica ľudí by sa odtiaľto odsťahovala. Dedinu by to úplne zničilo. Vieš čo, zničiť dedinu? Keď polovica ľudí pôjde do basy. Ale prosím ťa, nikto nepôjde do basy. A kde je teraz Jirguš? Ja neviem, Krišo, tebe to nedocvakáva? Situácia sa totálne zmenila. Už nebudú policajti ako je otec alebo tam dopletený Jula, ale všetci budú ako Šimon a budú to riešiť. A to máš odkiaľ? Ježiš, nie som blbá. Prosím ťa, keď nie kvôli mne, tak aspoň kvôli tomu otcovi, veď ho privedieš do hrobu. Nie je to také jednoduché. Je to úplne jednoduché, Krišo, iba sa musíte rozhodnúť. Buď my, alebo oni. Nič iné.